Takže nás zapozoril na svojím Frosty, dneska vás tu vítam u nového videa, no a dneska, neviem prečo som toto zapol, no a dneska sa zahráme opäť Roblox, ale bude to z hry, ktorá sa volá Rivals, no a vlastne budeme hrať challenge a to takú, že budem nechávať ľudí vyberať mapy, aké oni chcú. Ja viem, nie je nejaká extrémna challenge, ale nehral som to rok. Hral som tam poslali pred rokom na Vianoci, keď som mal ešte druhý účet a druhý telefón, takže dúfam, že to dáme. No aha. Aká zbraň je podľa vás najlepšia? Kúpiť si pre začiatočníkov. Jo. Ale prosím vás, nie nejakú snajperku alebo tak. No, tak OK, tak on vyberá arenu. OK. Tak ho necháme vyberať teda 136 levely proti mne, však bracho, ja mám iba 10. Čo to nie je. Budem sa snažiť byť family friendly. Nebudem nie, že tu budem rozprávať ako Fizzy, ale nebudem nadávať ako inak. Počkaj, ja nechcem si zoomnúť. Čo to sakra bolo? Kámo, ja som si iba zoomol a už ma kámo zabil hneď, kámo. Tak to neúpí, podľa mňa. Ide. No. Dúfam, že vám to aspoň neseká. Teda, prečo furt zoomujem, kámo? Jebe mi? Prečo furt zoomujem? No, on ide nožom. Ne. Zabil. Jo, ináč mám auto M. Ešte som to nezastavil. Takže, sorry za to. Ale. Holy shit, ale on má, ty vole, motorová pila. Ukáž. Poď. Yes. Ne, kámo. 46 životov raz, keby som ho takto porezal ešte, tak už by bol dead, kámo, nevadí. On je o mnoho lepší ako ja, kámo. O mnoho lepší ako ja. Ty kokos, nie, ako som zapol na začne, tak hneď tu bude nejaká prehra. Ja som reálne za tieto celé dni prehral iba 2-krát, kámo. No nic, kámo, má snajperku. Bro, má snajperku. OK, tam je videl som ho. Čo ho už iba. Nepodarilo sa mu to. Tak to je GG. On ma trafí. Ne. Yes. Prosím. Kámo, koľko? 6 životov. Kámo, čo ti dáva? 6 životov mu je. 6 životov mu ostalo, kámo. Super. Fakt. Mi to zoomuje, kámo. Nechcem zoomovať, keď robím parkour. Piči. OK, ale nie som úplne najlepší s tou snajperkou, ani raz ma za toho som netrafil. Čo je? Preč sa tam? On má snajperku. Snaží sa. OK. Snaží sa, ja som veľmi dobrý. Zabil som ho, kamo, aspoň raz. Zabili sme ho motorovou pilou a myslím si, že by sme mohli by sme dať ešte potom nejaké ďalšie 2 kola, aby to bolo nejako. Kámo, to čo bolo? Atomová bomba? Ja som si myslel, že už atomová bomba bude na mňa letieť, kámo. Sakra. Mieri s tou snajperkou, snaží sa. Počkaj, že on má už to. Ne, prosím. Kámo, ten neferkel má snajperku. Snajpne s tým, Poď. Dostal. Nič, kámo, OK, ide na blízko. Trafil som ho. Pekne. Trafil som. Lepšiu pozíciu. Snažím sa to zrobiť, ale nie. Hrozne moc sa sústredím. Hrozne. Počkaj. Kde je? Tam. Kámo, jeden hit tou motorovkou. Mi stačí dať. Ale ten. Yes! Kámo, yes!
On ešte má meno, že Junub, kámo. Hej, ale ak toto dám aspoň 4 viny proti tomuto, tak to bude úspech, to bude výhra, kámo. To čo má? Pay to win? Pay to win, bracho? Aha, to je iba luk. Ježi, čo to má? Poď, no poď. Aha, skoč mi rovno na pílu, ťa rozrežím s ňou. Ty mrtka. Aha, pay to win ideš? Pay to win, ty sračka. Á, dostal chlapec. Ešte dostane aj. Kámo, nie to žiadny pay to win. Debil. Nebude obťažovať. Ne, on ma sniper klasa. Kámo, easy. Ešte k tomu pay to win. Ešte k tomu pay to win týpek má. Kámo, pay to win týpka som dal. A to som iba 10 level. No nic, kámo. Tak teraz môžete mi povedať, čo horšie. Pay to win, alebo že mám auto aim. A popri tom som ho ani tým auto aimom moc netrafal. Kámo, to mi nehovor, že to vyhrám. Toto nemôžem vyhrať, kámo. Toto ja nemôžem vyhrať, kámo. To mi nehovor. Však. OK, dostal. Za 12. 12. O, dostal. Pilou. Kámo, nožom. Za 150, kámo. To je tak, kámo. OP ten nôž, kámo, však stačí raz dať do hlavy tým nožom a kámo máš vy. Doslova. No. Keby som mi to tak netýkal, tak poviem, kámo, že 3, 2 alebo 5, 3, kámo. Doslova, akože fakt. Ale nemôžeme sa vyhovoriť na vsekanie. A ešte k tomu pay to win. Takže sa môžem vyhovoriť na to, že je pay to win, ale kamo, proste, čo to budú robiť? Čo to budú robiť? Ne. Kamo, prosím. Že ma nezabije tento kár. Sorry, na damku. Nemôže ma zabiť tento. Že ma nemôže zabiť. Že. Tam. Áno. Kam to nejak dostal? Chlapec vybavený. Stačí mi jedna rana motorovkou a je surrendered. To mi nehovor, takáto sračka ma zabije. Doslova pay to win sračka, si močka vyjebaná. Čau, kamo. Okej. Kamo, ale celkom hamba, že som ti dal. Hej. No, koho to tu máme? Zelenáča, ten ma nebude trápiť a necháme ho teda vybrať tú mapu. Jo. Moc ja teda nemusím. Jo, ok. 86 level hra na počítači. Čiže vyrovnané, fakt vyrovnané. Hupa. Čo je? Kde strelol? Ty kokos. Aha, tu. No nic, kámo, ten si moc verí, moc verí. Počkajte na mňa. To budem strieľať, bám, dostal. Čum. To ma nedal, kámo, to mi nehovor. Kámo, ale dostal chlapec, celkom dosť. Kámo, vyjepaný zoom, kámo, na čo to je? Kurva. Piči. Kámo. To je taká sračka. Aha, okej. Niekde tam bol. Aha. Bacha. Kurva. No nic, kámo. Prosím, moc verí. A ešte verí správne, ale
No to neberiem, hej, ale... Bum, bum, stačí mi 3 hity tomto. Poď sem, ja to rozrežem na kusy, ty sračko. Zahráme sa na... Skade sa tam objavil ten srač. Sniper. Wow, fakt výborné, kamo. Takoto challenge nosno. Keby bolo na mňa, tak vyberiem tú mapu, kde... Ja neviem, ako sa volá, kamo. Tam, kde je ten žeriav. To je taká sračka. Aspoň rozrezať tieto tu gumy vyjebané. Kamo, ale chápeš, on mi dáva no scope. Pička. Toto, kamo, dneska ma tá hra trolí. Hele, ak tu dáte 3 lajky, tak ja to načím ďalší diel z Rivals, ale už rozhodne nie je toto challenge. Ak chcete toto challenge, tak ma kamo 5 lajkov. Znova. Kde idem dozadu? Aby on nenešiel dozadu. Kamo. Ty vole, yes, kámo. Aspoň jeden win proti tomuto typkovi, on je celkom dobrý, akože vie to hrať. No, on, ak si kúpil tú sniperku, kúpil 5 za 8, ok, pekne. A keď to nejako neovlivní hru, 8 damage, nejak 50 by to mohlo ovlivniť. Kamo, on mi dal. Ok, kamo, ja neviem koľko natáčam, ani to nechcem vidieť. Pekne. Pekne hral. Pekne si hral, bracho. Serem ten chat, kamo. Čo proste iba 18 roční môžu. Ako by som rád niečo napísal, ale kamo. Proste chápeš. To je proste staračka. Aj tak či tak, kamo. Neviem, no. Ale dobré, aspoň to nejako pomohlo tým deťom, viete. No a necháme ho vybrať arénu, mapu. Arena, dobre. Skôr, že nevybral Construction, kamo. Moja najobľúbenejšia mapa, kamo, milujem ju. Chainsaw, granát a ide sa do boja. Jo, ide sa do boja. Lenže typek si nejako moc dlho vyberá, kamo. Ten si nejako moc vyberá dlho. Poďme klasikou. Tak bro, moc dostal. Tak vyhrám, ale že tu kámo, nožik vyjebaný, neznášam to. Neznášam nožik reálne, neznášam túto sračku, ale on chce ísť takto na blízko, hej? Tak ja hovorím áno. Za chvíľku budeš klečať na kolenách a budeš mi hovoriť pane. Easy, kámo, rozrešam ti hlavu. Ok, je to nic nepovedal. Samozrejme, Robloxom ho rozrešam. Aha, tam je. Čo je? Dostal. Aha. Čo je? Čo učkáš? Bro, utíka? Tak bol moc dostal, kámo. Na moju motorovku nemá ani náhodou. Bum, do počka. Strašne pomaly sa to nevadí. Kde si? Ale čo? Koho to máme? Kámo, rozumiem to trošku. Ok, ale 2-2. Motorovku pila, že ty najlepšie, kámo, lepšie než Ražik. Teda ako prekoľom řekla, samozrejme viete. Doma, tu budeme mať jednu výhru, ktorú sa poserám. Prosím. Jo, kámo, to si chcel skúsiť, haha, už rozrežem ťa. Ty vole, zrejme som texaský masaker, aha, chceš? Kámo, bro sa moc boj, kámo, vyroha. Dostal. Tam máš. Kde, tam je. Tam kukučka vyjebaná. Tak kámo, bro sa otočil a hneď kámo som mu zarezal. No, nic, kámo, matchpoint. Zhodný. Poď. Aha, bro, už zrazu vidíme zbranie. To je ale sračka.
Ja som akorát chcel povedať, že dúfam, že ma vyťahne zbraň, že dúfam, že furt hrá férovo. Tam môj aim. Na úrovni kokota. Je na úrovni kokota. No hníc bracho, bolo sa neviem trafiť. Tak to je taký kokot. To je co, no poď ty vole. Vidíš, jak ide zrazu zbraňami? Co je? Na blízko som ja lepší a na ďaleko si ty lepší, čo ty sračka vyjeba? Ne, podľa mňa Bruce myslí, že to dá do 4 a potom pôjde nožem. Taký môj typ. Kokota vyjebaného. Dostal kam. Tak bro, moc dostal. Počkej, pištolka. Dostal. Ešte, počkej. Granát. Nepanikáriť. OK, nevidím ho. Kámo. Jo, sorry, že kašľal v pozadí. Mama kašľa, ale no počkej. To mi nehovor. Musím vyhrať, kámo. Pičo zjebané. No nic, kámo, tak sa ťa lagom ber. A čau, kámo.